Samospráva iniciovala stretnutie. Nová expozícia vo vynovenej vile Rákoci. Záhradkári majú svoj nový dom. Dobrý večer, pripravený je spravodajský blok informácií a udalostí z tohto týždňa. Všetci si ešte pamätáme tohoročné úmorné horúčavy, ktoré nás v lete trápili. Vo všeobecnosti sa atmosféra aj v dôsledku činnosti človeka prehrieva a iba ťažko sa dá predpokladať, že sa to v budúcich rokoch zlepší. V súvislosti s horúčavami sme sa aj u nás v Bardejove stretli s problémami, ktoré sa týkali zamestnancov a zamestnávateľov v Hnedom priemyselnom parku. Zamestnanci sa sťažovali na horúčavy na svojich pracoviskách, ktoré v ojedinulých prípadoch viedli až k privolaniu záchraniek. Kvalita pracovného prostredia v jednotlivých prevádzkach nevyhovovala normám a tak samospráva ako správca objektu iniciovala vo štvrtok pracovné stretnutie s predstaviteľmi jednotlivých investorov, aby sa dohodol model spolupráce na eliminovanie tohto javu. Predstavitelia jednotlivých spoločností deklarovali na štvrtkovom prvom pracovnom stretnutí záujem participovať na riešení problému. Avšak vzhľadom na špecifiku jednotlivých výrobných procesov bude nutné celý postup koordinovať a prijať také rozhodnutie, ktoré bude akceptovateľné pre všetkých. Ohľadom potrebnosti tejto investície konkrétne naše prevádzky nie je až tak potrebné, ale samozrejme, keď do toho pôjde celý nový priemyselný park, tak nebudeme sa tomu brániť. A ohľadom financovania, tak my budeme musieť prejsť na túto otázku s našim konateľom, ktorý je vlastne mimo územia Slovenska, takže v tomto momente sa nebudeme vyjadriť. Všetky zúčastnené strany sa dohodli, že do 2-3 týždňov sa opäť stretnú, aby po konzultáciách ozrejmili svoje stanoviská, vrátane návrhov na komplexné riešenie, ktoré môže pozostávať buď z inštalácie spoločných klimatizačných zariadení, alebo solovo riešených projektov pre každú prevádzku zvlášť. V tom istom termíne by malo byť jasné už aj financovanie celého projektu tak, aby sa jarné mesiace po jeho prípadnom odsúhlasení stranami využili na jeho priamu realizáciu. Ak sa nevyskytnú vážnejšie problémy, približne o rok sa bude môcť Bardejovská nemocnica s poliklinikou popíšiť novým moderným pracoviskom, urgentným príjmom, ktorý by mal výrazne skvalitniť poskytované zdravotné ošetrenie. 15. októbra nemocnica podpísala zmluvu so zhotoviteľom stavby a tak sa projekt za takmer 8 miliónov eur môže začať naplňať. Bardejovská nemocnica sa tak stane jednou z tých slovenských nemocníc, ktoré budú mať vybudovaný urgentný príjem. Celý projekt však ráta aj s dobudovaním a rekonštrukciou aj iných častí bezprostredne s urgentom súvisiacich. Dáva dokopy akutnú zdravotnú starostlivosť pri prívoze pacienta z mimonemocničného prostredia do nemocnice na tzv. Urgentný príjem. Veľa urgentného príjmu sa zároveň bude budovať nové oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny, čo je veľmi významná zložka akutnej starostlivosti. Tu v týchto priestoroch, ako stojíme, sa bude dobudovať pristávacia plocha pre vrtuľníky, ktoré odvážajú pacientov v vážnom stave mimo nemocnice. Ďalšou súčasťou toho projektu je dobudovanie detského oddelenia, kde hlavne výrazne zvýšime sociálny komfort, a väčšina izieb po dobudovaní na detskom oddelení bude už len samostatný rodič s dieťaťom. Poslednou časťou tohto projektu je obrovská investícia do zdravotníckej techniky. To je, bude to najmodernejší CT prístroj, ďalej nové ultrazvukové prístroje, nové rentgenové prístroje a komplet nová technika pre intenzívnu starostlivosť. V praxi by to malo znamenať, že urgentný príjem výrazne skráti čas na určenie choroby, teda na jej diagnostikovanie, ale aj určí čas trvania prípadnej hospitalizácie pacienta, respektíve jeho prepustenie do domáceho liečenia. Zmyslom urgentných príjmov vôbec v Európe, tak ako sú budované, je, že pacient prichádza na jedno miesto,
to znamená na urgentný príjem, a všetci špecialisti prichádzajú ku nemu, to znamená, príde tam chirurg, internista, alebo kto je potrebný, tak, aby sa urobila čo najskôr diagnostika, vrátanie všetkých bežných zobrazovacích metód, to znamená prenosný rentgen, prenosný ultrazvuk, a len v prípade CTMR bude vozený na toto pracovisko. Všetko sa to diagnostikuje na jednom mieste. V súčasnosti je na Slovensku asi stovka nemocníc rôzneho typu. Tá Bardejovská bude jednou zo 44, ktorá bude po realizácii projektu disponovať novým, moderným pracoviskom s 24-hodinovou nepretržitou prevádzkou. Prešovský samosprávny kraj a Šarišské múzeum slávnostne otvorili v útorok 23. októbra v priestoroch Národnej kultúrnej pamiatky Vile Rákoci v Bardejovských kúpeľoch stálu expozíciu Bardejovské kúpele, oáza zdravia a pokoja. Podujatie sa konalo v rámci Dňa Prešovského samosprávneho kraja a pripomenulo i 115. výročie založenia múzea. Otvoreniu novej expozície, ktoré sa konalo aj za prítomnosti pozvaných hostí, predstaviteľov mesta i Bardejovských kúpeľov, predchádzala komplexná rekonštrukcia objektu, ktorú v celkovom objeme takmer 1 milión eur financoval zriaďovateľ múzea PSK. Vďaka nej sa odstránili najvážnejšie problémy budovy. Museli sme znova omietnúť celú južnú stenu tejto budovy, ktorá roky nebola omietnutá. Museli sme odstrániť vlhkosť z celej budovy, vymeniť okná, dvere, všetko príslušenstvo, elektriku. Bolo to veľmi náročné. Najlepšie, čo sa mohlo pre nás v tejto budove urobiť, sú depozitárne priestory, ktoré sú teraz skutočne na úrovni 21. storočia. Nová historická expozícia je venovaná dejinám Bardejovských kúpeľov. Všetky tieto zbierky sú naše. Expozícia vo Vile Rákoci, ktorá patrí k najstarším objektom v kúpeľoch, približuje ich zaujímavú históriu, naplnenú významnými udalosťami i osobnosťami, pripomína spoločenský a kultúrny život v minulosti. Chcem upozorniť hlavne na poháre, na minerálnu vodu tunajšiu, z ktorej pili korunované hlavy ako uhorská kráľovná Alžbeta Bavorská alebo ruský cár Alexander I. Máme tu aj významných maliarov, obrazy Rombauera, Barabáša, Tichého. Celá expozícia, ktorá sa nachádza vo vestibule prízemnej časti vily, pozostáva zo 4 častí umiestnených v jednotlivých miestnostiach. Návštevníci si mohli postupne pozrieť prvé zmienky o minerálnych prameňoch a počiatkoch kúpeľov, prvé i druhé obdobie rozkvetu, ale i kúpele medzi svetovými vojnami a v období socializmu. Prekvapila som sa, že toľko v tých depozitoch bolo krásnych vecí. Je to naozaj pekné. Ja som veľmi rád a šťastný, že som sa dožil, pretože asi 20-30 rokov, čo bola otváraná i vynovená expozícia s lekárenskou prezentáciou, tak teraz je to o mnoho obsiahlejšia a taká zaujímavejšia expozícia. V rámci slávnostného otvorenia expozície nie náhodou zneli skladby dvoch rodákov, Bélu Kellera a Jozefa Grešáka, ale aj Oldřicha Hemerku. Tak ich Bardejov a Bardejovské kúpele inšpirovali, že ten život a duch Bardejovských kúpeľov zobrazili vo svojich dielach. V expozícii sú prezentované i memorabílie významného hudobného skladateľa, bardejovského rodáka Jozefa Grešáka. Múzeum len celkom nedávno získalo do svojich zbierok, do časti, ktorá je venovaná Jozefovi Grešákovi, jeho bronzovú bustu od známeho košického sochára Jána Mátého. Návštevníkov nesporne zaujme aj prezentácia lekárne a jej dobového vybavenia z 19. storočia. Historická expozícia na prízemí Vily Rákoci však nezostane jedinou muzejnou prezentáciou v objekte. Do budúcnosti však chcete sprístupniť aj poschodie? Samozrejme, ak teda ako nám vyjde projekt, aby sme do jesene budúceho roka pripravili reinštaláciu etnoexpozície, národopisnej expozície, ktorá je tak akýmsi doplnkom nášho skanzenu, ktorý je hneď vedľa. V
týchto dňoch majú záhradkári dvojitú radosť. Tešia sa dobrej úrode jablk, ktorú v stredu 24. októbra prezentovali v Poľsko-Slovenskom dome na výstave Jablko roka. Zároveň o deň na to vo štvrtok dopoludnia slávnostne otvorili dom záhradkárov na sídlisku Winbark. Výstava okresného výboru Slovenského zväzu záhradkárov v Bardejove pod názvom Jablko roka opäť priniesla zaujímavé výpestky našich miestnych pestovateľov. V tomto roku sa darilo poľskej odrode Ligol, ktorá získala prvenstvo. Pestovateľom je Miroslav Bujda. Ten získal aj druhé miesto s odrodou Bolero. Na treťom mieste sa umiestnil Ján Novotný, rovnako so spomínanou odrodou Ligol. Dokopy sa na súťaži prezentovalo 164 výpestkov od 36 vystavovateľov. Prezentovaná úroda poputuje do domovov sociálnych služieb. Vo štvrtok dopoludnia sa na Winbargu slavnostne otvoril dom záhradkárov. Poslúži záhradkárom, ale aj širokej verejnosti. Budeme ho mohli využívať či na skôdze, na prednášky, na organizovanie výstav, takých možno menších, možno pre základné organizácie, všeobecne pre základné organizácie, ale aj pre ostatných ľudí a obyvateľov tohto sídliska. Ja chcem zablahoželať tejto organizácii, aby nikdy tieto priestory neboli pusté. Aby ľudia si našli cestu do týchto priestorov, či už organizovaní záhradkári, alebo aj neorganizovaní záhradkári, pretože tu nám máme tým odborných ľudí, ktorí vedia poradiť. Máme odborníkov, ktorí sú štyria celoslovenskí, respektíve republikové, alebo dá sa povedať aj v rámci Európy. Máme svoje znalosti, ktoré môžeme odovzdávať tak, jak to napríklad na prvej základnej škole, kde pravidelne v istom mesiaci robíme tie výsledky pre našich záhradkárov. Nech sa nám darí a nech sa nám darí aj vybrať alebo zapriahnuť, alebo ako to nazvať, nových našich nástupcov, ktorí to raz po nás preberú, pretože žiaľ starneme, ale ja si myslím, že to nemôže byť prekážkou a hádam sa to celé vyvrbí a vykryštalizuje tak, že sa nájdu ľudia, ktorí to raz tú pomyselnú zastavu dvihnú a kúsok to ponesú oni. Aktívne stráviť sobotný deň, urobiť čo to pre svoje zdravie a popri tom si uctiť pamiatku padlých v prvej svetovej vojne. Takýto cieľ si kládli organizátori turistického pochodu k pamätníku na vrchu Kaštielik v Mikulášovej. Aj napriek pomerne náročnej trase sa ho zúčastnilo množstvo záujemcov. Najmä posledné zhruba 100-metrové stúpanie k vojnovému cintorínu dalo kondičke poriadne zabrať. Pohľad na cintorín však stál za to. Jeho rozloha je takmer 2000 štvorcových metrov. Je na ňom 110 hrobov označených krížom, v ktorých je podľa údajov pochovaných 180 zväčša neznámych vojakov. Vďaka niekoľkým zachovaným exhumačným protokolom sú však známe mená 12 vojakov Rakúsko-Uhorskej armády. Cintorínu dominuje vysoký, jednoduchý kríž, ku ktorému boli v sobotu položené pietne kytice kvetov ako znak úcty a pamäti ruským vojakom a vojakom monarchie, ktorí tu začiatkom roka 1915 položili svoje životy. Vojenskí duchovní tu taktiež odslúžili krátku zádušnú omšu za zomrelých a ako povedal zástupca klubu vojenskej histórie Beskydy, sú veľmi radi, že obnova tohto cintorína, ktorá systematickejšie začala v roku 2014, aj vďaka dobrovoľníkom dospela až do takejto podoby. Pietná spomienka po zádušnej omši pokračovala aj pri samotnom pamätníku na vrchu Kaštielik. S vandalizmom sa stretol takmer každý z nás v rôznych podobách. V týchto dňoch sme mali možnosť priamo vidieť dôsledky vandalského správania v kláštorných budovách na ulici Františkánov. Budovy i samotný pozemok patrí menším bratom Františkánom. Občianske združenie Náš Bardejov a mesto Bardejov sme nájomcovia tohto areálu.
Kláštor je národnou kultúrnou pamiatkou. Kostol postavili okolo roku 1380 augustiniáni. Kláštorné budovy stavali v niekoľkých etapách spolu s prestavbou kostola. Podľa kláštora dostala priľahlá ulica okolo roku 1430 pomenovanie Kláštorská. Do roku 1528, kedy boli augustiniáni vyhnaní z mesta, patril kostol rádu svätého Augustína. Po požiari v roku 1534 zostal kostol opustený a kláštor slúžil ako mestská sýpka. Od polovice 17. storočia bol kostol využívaný evanjelickými Slovákmi mesta. Po roku 1686 v rámci rekatolizácie kostol s kláštorom prevzali františkáni. Do tejto historickej budovy kláštora sa v poslednom čase viackrát vlámali naša miestna mládež. Len ako vravím, že častokrát sa stretávame s tým, že tí ľudia nechcú. Dobre. No a tu prvú, vidíte, to sú tie japonské sakúry, stromy, čo nám... Hej. Už tu prvú zničili. Kadiaľ teda vniknú? Vnikajú pravdepodobne cez plot. A predpokladám, že od cirkevnej školy cez plot vchádzajú, ale dá sa dostať do areálu aj z iných častí, takže mládež nemá problém preskočiť. No a potom vytrhnú mrežu, čo už je samoosedné vandalizmu, a dostávajú sa dovnútra. A tak partia mladých si v týchto priestoroch kráti čas i večery. A ako by povedal Hviezdoslav, denne vrabčie pestva stvára. Čo je najhoršie, poškodzujú budovu, ktorá je národnou kultúrnou pamiatkou. K nedávnemu architektonickému výskumu pribudli i svojské novodobé kresby. Preto by som aj chcel apelovať na nich, že jednak samozrejme, aby tu nechodili, ale ak vojdu do budovy, tak nech nepoškodzujú, pretože v krátkom čase prejde celá budova a rekonštrukciou. Mesto Bardejov v spolupráci s partnermi, teda občianským združením Náš Bardejov a poľským mestom Gribov, má pripravený projekt zameraný na zachovanie, prezentáciu a rozvoj tradičných remesiel v cezhraničnom území. Z tejto budovy vznikne remeselné centrum a my by sme neradi, aby pred rekonštrukciou tejto budovy dochádzalo k poškodzovaniu tejto pamiatky. Aj preto predseda občianskeho združenia Náš Bardejov by rád vyzval našu bardejovskú mládež, že ak sa už rozhodnú tráviť čas v areáli kláštora, prípadne priamo v kláštore, nech sa správajú kultúrne, nakoľko je to národná kultúrna pamiatka a je to majetok nás všetkých. Prezídium policajného zboru povoľuje v utorok 30. októbra a vo štvrtok 1. novembra 2018 všeobecnú výnimku pre všetky nákladné vozidlá podľa zákona o cestnej premávke. Výnimka platí pre všetky nákladné vozidlá na diaľniciach, rýchlostných cestách, cestách prvej triedy a na cestách pre medzinárodnú premávku, prichádzajúce na územie Slovenskej republiky zo susedných štátov, ktorých cieľ cesty, napríklad stanovište vozidla alebo miesto vykládky, je na území Slovenskej republiky. Ak si to však bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky vyžiada, policajt bude aj napriek tejto výnimke oprávnený zakázať vodičovi jazdu na nevyhnutne potrebný čas alebo mu prikázať smer jazdy. Podľa zákona majú nákladné vozidlá v dni pracovného pokoja zákaz jazdy na určených cestách. Aby sa nákladné autá nehromadili v blízkosti štátnej hranice Slovenskej republiky s okolitými krajinami, v ktorých uvedený deň nie je vyhlásený za štátny sviatok, polícia vyšla v ústretí vodičom nákladných vozidiel a povolila výnimku na ich dojazd na územie Slovenska. A na cestách ešte ostaneme, tentoraz z iného uhla pohľadu. Dopravná nehoda na križovatke pri hasičskej stanici v Bardejove bola ďalšou výzvou pre účastníkov cestnej premávky na zvýšenie bezpečnej a bezproblémovej jazdy. Stret osobného auta s motocyklom vyššej kubatúry sa nedobre skončil pre vodiča motorky. Ten skončil pod opaterou lekárov v nemocnici. Do nekonečna je potrebné pripomínať, že účastníci cestnej premávky sú povinní dodržiavať pravidlá. Jazda by mala byť ohľaduplná a vodič je povinný správať sa tak, aby neohrozil bezpečnosť svoju i ďalších účastníkov. V Bardejove sme svedkami dopravných nehôd, najmä v súvislosti s nedaním prednosti v jazde. V nemalej miere nebezpečné situácie vytvárajú aj vodiči, ktorí výrazne prekračujú rýchlosť. V zákone o obci je stanovená rýchlosť 50 km za hodinu.
týchto dňoch sa radikálne mení aj povrch vozoviek. Studené a vlhké i daždivé počasie mení brznú dráhu i spôsob jazdy v zákrutách. Na vozovkách sú deti i staršie osoby, ktoré konajú spontánne. V neposlednom rade sú to aj cyklisti či motocyklisti, ktorí sú ľahko zraniteľní. Blíži sa čas, kedy sa Bardejov opätovne stane hostiteľom interpretov ľudovej piesne. Koncom novembra sa už po 46. krát stane miestom konania prehliadky ľudových piesní známej ako Makovická struna. Vo štvrtok sa v priestoru Hornošarického osvetového strediska stretol jej prípravný výbor, aby prediskutoval technicko-organizačné podmienky konania. Tohtoročná Makovická struna sa uskutoční v dňoch 23. a 24. novembra. V Bardejove sa dva jej koncerty uskutočnia v športovej hale Mier. V nedeľu 25. novembra to bude v Prešovskom Čiernom Orli. Prvý súťažný koncert je v Bardejove naplánovaný na sobotu 24. novembra o 15. hodine popoludní. Gala program v ten istý deň večer o 19. hodine. V súčasnej dobe sa už intenzívne pracuje na úprave piesní, ktoré v podaní jednotlivých víťazov regionálnych kôl odznejú v sprievode orchestra ľudových nástrojov pod vedením dirigenta Juliusa Selčana. Organizátori predpokladajú vystúpenia okolo 50 interpretov. Očakávaní sú aj hostia zo Slovenska i zo zahraničia. Predpredaj vstupeniek bude zhruba od 6. novembra zabezpečený v Hornošeliskom osvetovom stredisku na Rodyho ulici a turisticko-informačnej kancelárii na Radničnom námestí. Bardejovská televízia ako hlavný mediálny partner podujatia vás bude o všetkých podrobnostiach týkajúci sa tohto ročného 46. ročníka Makovickej struny priebežne informovať. Z dnešného vydania správ je to všetko. Pri poslednom októbrovom vydaní sa uvidíme v utorok 30. októbra, ktorý má byť jednorázovým štátnym sviatkom. Slovensko si v tento deň pripomenie sté výročie prijatia deklarácie slovenského národa. Pred nami je už posledný októbrový víkend. Prežite ho podľa svojich predstav čo najlepšie. Dovidenia.